poďme čeknúť, čo sa stalo s našimi milovanými youtubermi vo svete. Jestli tam bude nejaký, no jak Backstrix, Peppa Peter, viem ešte vlastne, kto bol ešte taký vo svete, kámo? Rozmýšľam. Viral Brothers, neviem, či išli do sveta. Vyfajč mi kokot, bomba, díky fejči. Po troch prehrách s opicami vyjebanými som presne potreboval počuť od teba vyfajč mi kokot. Ďakujem, vážim si to. Takže som veľmi rád. Kto bol ešte taký, že prerazil do sveta? Ani neviem, ty kokso. Neviem, no tak zistíme, no. Keď už neviem, tak zistíme. Videá pre československé publikum, no keď sa rozhodli preraziť aj v zahraničí, domáca scéna ich okamžite odpísala. No vlastne, kľúci z Prahy aj po anglicky začali robiť, že no? Nebudem tu teraz rozprávať nejaké sladké rečičky, ako ma to strašne mrzí. Karta sa však časom obrátila a z ničoho sa im podarilo vybudovať miliónové kanály. To, co dokázal, se podaří podle mě jako jednomu z miliónov. Od tvorby v španielčine až po video s 80 miliónmi zhliadnutí. Toto je zo pár youtuberov, ktorí sú dnes úspešní už po celom svete. Začneme s Backstrixom, ktorý sa na domácu Bax, starý dobrý Roblox tryhard. scénu vrátiť už neplánuje. Kedysi profesionálny hráč, neskôr milovaný streamer, ktorý zabával väčšinu nášho národa. Backstrix sa od ostatných líšil už od samotného začiatku. Na streamoch bol prirodzený, vtipný a servítku si pred ústa rozhodne nekladol. V roku 2016 si založil svoj hlavný YouTube kanál Backstrix, kde sa venoval najmä herným sériám. Neprešiel však ani rok, než si diváci všimli aj jeho nový kanál s názvom Ardanix. Ten bol opäť zameraný na herné videá, no tentoraz pre anglické publikum. Ardanix, vůbec tady nemám, má tady osobně. Také staré? I play games for fun, United Kingdom, takže to znamená 3x větší výplaty, což je jasný, proč ne? A jede, poslouchej. Jak ho môže zhetiť za to, že si chcel viac privyrobiť anglickým obsahom, čo to kurva? What's up and welcome back to Mode.io. Backstrix sa okamžite stal terčom kritiky, pričom jej dôvod nebol skoro nikomu známy. Ardanix. Ach jo, že mu to stojí za to. Nebo ho to baví, jako nebo... Reálne sa mi vidí, kde sme sa posunuli, kamo, či už ako spoločnosť, alebo ako tvorcovia, že proste, že teraz by nad tým si možno ani sa nikto nepozastavil, alebo by si povedal, že nice, robí po anglicky videá. A zrazu, normálne v roku 2015, kamo, za toho urobili z neho kokota za to. To je akože riada halus, to je riada sila. To baví mluvit anglicky, ale pochybuju. Aj keď sa ho niektorí diváci snažili v komentároch obrániť, neprajníci si vždy našli svoju zámienku. Chápeš, že on sa tým živí? Tým zahraničným kanálom sa ťažko živí, keď mu nič nezarába. To však ešte A čo je potom zle na tom, chalani, kamo? Akože je to staré, to je 8 rokov starý komentár, ale tá halus, ten mozog, ako fungoval kedysi, že ako rozmýšľali tí ľudia, akože riadna pičovina. nikto netušil, aký osud Backstrix sa skutočne čaká. Zaujímavý nápad, jednoduchý strih a lákavá farebná miniatúra. To všetko tvorilo základ každodenného videa, ktoré tu Backstrix vydával. K perfektnej angličtine prispelo jeho detstvo strávené v Kanade, vďaka čomu pôsobil prirodzene aj pre zahraničných divákov. Videá začal vydávať aj 4-krát denne, pričom cielil najmä na mladšie publikum. Na kanáli časom prekonal hranicu 3 miliónov odberateľov a každý týždeň zbieral milióny zhliadnutí. Analytické stránky ho označili za jedného z najbohatších českých youtuberov s odhadovanou hodnotou viac než 5 miliónov dolárov. Celý tento príbeh však mal aj smutnú stránku. Od domácej scény sa postupne dištancoval, až na ňu napokon úplne zanevrel. Popularita sa pomaly vytratila a mnohí ho obvinili zo zapredania sa kvôli peniazom. A dáva comeback, nie? Sa mi zdá, že ešte funguje, či? Či som kokot, čím jebe? Aha, tak skončil. Brr. Tak skončil, no. Ja, že sa vrátil späť akože k tomuto. Diváci by mu úspech možno aj dopriali, no mrzelo ich hlavne to, že sa s nimi nikdy nerozlúčil. Odchodom zo scény si prešiel aj youtuber Peppa Peter, no na rozdiel od Baxa, tento pojal neuveriteľne profesionálne. Peťová kariéra začala ešte na strednej škole. To je to, že ono vlastne, to je najhoršie, že ono si môže aj niekto povedať, že ono išiel len kvôli peniazom, chudák. A zase vlastne čo je na tom zle, hej? Ale jedna vec je, že musia pochopiť, že možno ho to viacej baví v tej angličtine. Za druhé, tiež keď si osoba, ktorá sa chce posúvať furt dopredu, tak vlastne na tej československej scéne sa ťažko posúvať dopredu. Hlavne keď nechce robiť také veci, ako by musel, vieš, že ja neviem, že mohol by
No nemáš moc, môžeš iba ako keby buď viac sa zamerávať na komunitné veci, ale keď vlastne, ako Moon, hej, môžeš to viacej akože milkovať, a tak či tak raz dojdeš vlastne do bodu, kedy už na Československu moc nemáš kde raz, no. Môžeš vymýšľať zaujímavejšie veci, veď vidíme, že teraz to je riadne aktívna tá československá scéna, hej, že streamerská sa hrá, robia sa hociaké tie streamerské akcie, ako tie motokári boli, alebo Freeze, keď robil ten dodgeball, takže dá sa robiť akože zaujímavé veci, dá sa to nejak posúvať, ale asi vždycky na československej scéne niekde dojdeš na taký bod zlomu, kedy vlastne buď budeš staknutý, alebo sa zoberieš do zahraničia, alebo budeš robiť niečo iné, no. Keď so spolužiakmi vytvorili známu paródiu Dano Drevo. Po tomto úspechu spolupracoval s kamarátom Ľudom na kanáli Shy Chickens a neskôr rozbehol aj svoj vlastný cestovateľský kanál Peter Life. Medzi jeho najväčšie vášne patrilo objavovanie nezvyčajných miest a práve aj preto sa po skončení školy v roku 2016 vybral do Tanzánie, kde plánoval učiť deti angličtinu. Myšlienka premeniť cestovateľské zážitky na videá vznikla práve tam, no jeho sny boli o čosi väčšie. Začínam od budúceho týždňa robiť cestovateľské vlogy z Afriky. A tieto vlogy budú po anglicky. Nebudem tu teraz rozprávať nejaké sladké rečičky, ako ma to strašne mrzí. Jak ho chytá za ramienko. Takto myslím si, že moje Jaká hlava, ty koksu, jaké také vajco. publikum je dostatočne vyspelé na to, aby tie dôvody pochopilo. Vlogovať začal po krajinách ako Burkina Faso, Mauritánia či dokonca Malawi. Krátko na to založil dnes už známy kanál PP Peter, kde spojil svoju cestovateľskú vášeň aj s humorom. Táto snaha však mala jeden veľký háčik. Hoci Peťo spolupracoval s americkými hercami či britskými prekladateľmi, tieto videá sa v zahraničí vôbec neodporúčali. Zlom prišiel až vo chvíli, keď na kanále zverejnil video s názvom Nemožný deň Caseyho Neistata. Išlo o paródiu na amerického youtubera, ktorého vtedy poznal skoro celý internet. Video bolo natoľko úspešné, že ho Casey nielen komentoval, ale aj prezdielal na svojom profile. Počas pár dní pribudli Peťovi tisíce nových zahraničných odberateľov a 100 000 zhliadnutí. Bola to jedinečná príležitosť, ktorú si nemohol dovoliť premárniť. Som aj nevedel, že za tomto vybuchol, že vybuchol proste normálne, že robil nejaké cestovateľské straničky, vybuchol a vybavenko. Bych sa preto rozhodol zopakovať, a to natočením druhej časti tejto paródie, no tentokrát aj so samotným youtuberom v New Yorku. Na jeho vlastné prekvapenie sa mu to skutočne podarilo a okrem splneného sna si odniesol hneď aj ďalšie virálne video. To bolo niečo, čo doteraz sa nedá opísať slovami. Ja som si celé to video, ktoré som rel, a v momente, keď vstupujem do jeho štúdia, ktoré som dovtedy videl len na videách, o ktorom som sníval. Šanca uchytiť sa v zahraničí bola vtedy naozaj veľká, no stále nezaručená. Hlavný kanál tak pre československé publikum pre istotu zablokoval a založil ďalší pod názvom PP Peter, kde začal pridávať rovnaké videá. Nová séria najhoršie hodnotených hotelov a reštaurácií jeho talent už potvrdila a Peťov kanál v tej chvíli doslova explodoval. To video sme zbúchali za pol dňa, zeditovali sme to za pol dňa a zrazu zahraničie. Tak sme si povedali, že no tak toto musíme začať robiť. Išli sme potom do hotela, potom sme dali Českú republiku, potom Bosnu a Hercegovinu a zrazu... Na rozdiel od PP Petra, Fizzy pre svoj zahraničný úspech nemusel ani vedieť po anglicky. Filip Zima, známy pod prezývkou Fizzy, je dnes youtuberom, ktorého poznajú takmer na každom kontinente. No nebolo tomu tak vždy. Hoci jeho jednoduché videá u nás zafungovali pomerne A jede. Piče! Japonci, tak aj Američani, kde začal pridávať Potom do anglicky. A k tomu Petrovi neviem, čo by som povedal. Akože super, dokázal to. Vybuchol v zahraničie, let's fucking go. Som teda vieš, že či... Vlastne keď som počúval ten Douglockov podcast s ním, tak tam vlastne hovoril, že tú Ameriku teraz vlastne vydal. Asi neviem, čo teraz chce, že či má niečo ďalšie veľké. Akože viem, že hovoril, že má veľa akože nápadov, ale neviem, či teraz sa ide viacej fokusovať na toho Dana Dreva, že z toho ide skúsiť vymilkovať, čo to ide, alebo že či ide zase niečo také veľké urobiť, ako tú Ameriku, alebo niečo iné. Neviem, uvidí čas, ale inakže super. Zajebište, Peter. Filip Zima, známy pod prezývkou Fizzy, je dnes youtuberom, ktorého poznajú takmer na každom kontinente. No nebolo tomu tak vždy. Hoci jeho jednoduché videá u nás zafungovali pomerne rýchlo, malý československý rybník vyčerpal okamžite a už sa nemal kam posúvať. No to je presne to, čo som hovoril, že to československú komunitu dokážete strašne rýchlo vycúcať, keď akože chytíte nejakú vlnu a už ju využívate, už s ňou idete a furt ju len dopujete, tak vlastne
není o čom. Celkom dokážete v pohode, akože... Že no, to je ten problém, že rýchlo dokážete vyčerpať ten československý rybník, keď viete, čo robíte a keď vám to ide a vlastne potom už fakt sa len do zahraničia môžete posunúť. Buď môžete robiť väčšie, akože nejaké... Buď si založiť vlastnú firmu alebo niečo také, ale už viac neurobíte toho, no. Že vidíš napríklad na tom fyzice sa vlastne snaží byť ako Mr. Beast, len taký detský. Presne tam vidíš, že ako ten Mr. Beast furt môže ísť hore a hore, že má, že aké obrovské veci robí a furt väčšie a väčšie, lebo na tom svetovom meritku sa to dá, ale na Československu kanál, na ktorom plánoval nahrávať rovnaké videá, no so španielským dubbingom. Tento projekt však úspešný nebol a po 3 videách ho Fizzy úplne zastavil. Šťastie sa na ňo usmielo čo so španielštinou, to akože videl, že v Španielsku ide viacej brainrot, alebo čo, že tam to sa... Až v roku 2025, keď YouTube prišiel s prelomovým updateom. Pomocou umelej inteligencie umožnil vybraným tvorcom automatický preklad ich videí, a to do rôznych svetových jazykov. Od tejto chvíle si Fizzyho videá mohli vychutnať ako Japonci, tak aj... To som videl, jak Hajzed na to reagoval, kámo, to je riadna šovka, proste vydá video a to má proste 20 jazykov, a že japončine, maďarčine, až vo všetkom. Riadne halus, kde to zdie. A riadne shorty s týmto akože milkuje, že má short a s 20, 30, 50 jazykami a strašne veľa odberateľov mu to nafarmilo. Američania. Má už 1 000 000 vlastne, lebo akože to bolo už dávnejšie, čo som to pozeral a aha, s Mekými som si myslel. Aha, už má 3,86 000. Lebo neviem ani, že či mal 1 000 000, alebo nemal. 1,8. Našiel som autobus všetkých dielených monštier 99 noci, vlastne čo to kurva? Preskúmávanie najstrašidelnejších miest v Google mapách. 1,1. Čo je ve vnútri jelene monštru o 3 ráno? Čo kurva? To čo tam máte Chytili jsme Deer Monster ze hry 99 nocí v lese a dneska ho budeme... Čo to kurva je? Imagine toto pozerať zhulený, čo ti jebe? Ve 3 hodiny ráno operovat, tak sleduj až do konce. Čo tam našiel? Mango? Mango. Čo ti jebe? Hral som Squid Game 3 v reálnom živote. Prečo Squid Game 3? On ešte zajebe, že Squid Game 3, lebo Season 3, ty kokot, ne? Žavradil som po kece. Môj dron natočil jelene monštru v 99 noci, čo ti jebe? Riadna bombica, akože vedíte mu to, ale čo ti jebe, to nevymyslíš, kámo, to jak ťa napadne? Čo to kurva je tu sauchur v reálnom živote? Mňa jebne, chlapci, to je mocné. Zaujímavé, že toto má iba 700 000 hľadnutí. No, iba. Ale na jeho pomery, keď tam má miliónové videá. 1,1. Čo ti jebe, reálne. Dostan cednu a získa 40 000. Tahle restaurace za 60 minut vybouchne, ale nachází se v ní 1 milion... Wow, zmáš bráčku, vybuchne to, ak sa tu nedostaneš. korun a ten, kdo se dostane dovnitř, je získá. Kurva, týpek zobral red. Soutěžit bude Huby proti Víťovi a budou se spolu pohybovat po hracím poli plným šíle... Čo je kurva z kartónu ten barák? Proti Víťovi a budou se spolu Normálne, to sa myslel, že je z kartónu, ty kokos. pohybovat po hracím poli plným šílených nástrojů. To je bomba. Sleduj až do konce. Ti jebe. On to netrafil, dobre, to je akože na schvál, to je naskriptované, ale to vypadá strašne. Ale keď to deti baví, 2 milióny, vidíš? Akože ty koko, 10 mega, 6,9, 17 miliónov, kam, akože na šortoch jebe, riadne čísla, čo ti jebe? 53. Koľko môže zarobiť zo shortu, keď tam má 53 miliónov zhľadnutí, čo ti jebe? To už musia byť celkom geniálne peniaze. Spýtame sa múdrejšieho. Nejestvuje, veď sa to dá prepočítať viac menej. Iba 400 €. Čo ti jebe, tí shorty sú reálne pri 20 000 či 20 miliónov pozrti, okej. Ale asi aj tak, že aj keď to má v iných jazykoch, až si to nezarobí proste tú anglickú, ale ty kokse, tie shorty reálne málo zarábajú. Akože dobre, keď si žiješ v Amerike a dáš každý deň proste short, ktorý dá aspoň tých 20 mega, tak akože ty dokážeš naplieskať, neviem, dajme tomu 40 shortov po 2000 €. Hej, tak to má, dajme tomu, no 2000 €, hej, v dolároch, to je iná, ale 20 shortov krát 2000, čo ti jebe, koľko
10 krát máš 40 000 eur, no. 40 000 eur by si dal každý mesiac. Iba z toho, že plieska z virálne shorty. No ale zase je aj za tým práca. No tie shorty nie sú bohuje, čo na zisk. Ale ak dokážeš urobiť, ak ťa napadá taký... Ale zase môžeš aj akože preprať tie shorty, že dáš, ja neviem, dáš za týždeň 2-3 krát ten istý. No. Algoritmus ich automaticky začal doporučovať po celom svete a skutočný pôvod videa by rozoznal len málo kto. Obzvlášť keď išlo o tú najmladšiu cieľovku divákov z krajín ako Južná Amerika, kde je podobného obsahu ešte aj nedostatok. Do toho jednoho videa, který máš česky, tak můžeš AI dubbingem nebo jakýmkoliv dubbingem tam nahrát zvukové stopy. Jo. A on tam nahrává třeba 20 zvukových stop, španělštinu. Ta práce se vyplatila, protože ze začátku to nikoho nezajímalo, všichni koukali v češtině, ale někde nastal ten bod zlomu. Najpozeranejšími sa stali prevažne jeho shorts videá, ktoré za deň dosahovali desiatky miliónov zhliadnutí. Videá boli pútavé, energické a hlavne nafingované, čo opäť zapôsobilo najmä na tých najmladších. Fizzy nedělá content kvůli tomu, že on je kreativec. On je prostě businessman, který to dělá z toho biznisového hlediska. Protože tohle to není video, který si vymyslel on. Tohle to jsou šablony, které se replikují miliardukrát. Za necelý mesiac Fizzy svoje odbery takmer zdvojnásobil, čím sa dostal na priečku najodobranejšieho československého kanála vôbec. Hoci jeho kanál spočiatku zaznamenal úspech len pri krátkych videách, neskôr sa publikum presunulo aj na zvyšok jeho obsahu. No, už aj tam hranicu milión zhliadnutí je schopný prekročiť už po 10 dňoch od vydania, čo bolo kedysi pre našu scénu nepredstaviteľné. Když my jsme začínali, těch 14 let zpátky, mega. Člověk by si nepředstavil, že vůbec nějaký takovýhle čísla můžou být možný. Tak ty vole, to si ani na světě si to. Aj napriek tomuto úspechu však ešte stále neprekonal najlepšie video od youtubera Doda, ktorému len toto jedno video prinieslo viac než 80 miliónov zhliadnutí. To kurva je. Dominik Tuma, známy pod prezývkou Dodo, sa stal úspešným už vo veľmi mladom veku. To, čo začalo natáčaním Clash Royale v detskej izbe u babičky, sa o pár rokov premenilo na miliónového tvorcu s neuveriteľnými dosahmi. No nebolo to také jednoduché. Skutočné povedomie mu priniesla až hra Fortnite, ktorú streamoval od jej samotného začiatku. Preslávila ho nielen jeho sympatia, ale aj neuveriteľná schopnosť vyhrávať takmer každú druhú hru. Funguje to furt? Akože nejaký zapaty, hej? Ty koko, to čo zajebal? Jebe. Kľúčovým bodom jeho celosvetovej kariére sa stali tzv. Fortnite montáže. Išlo o dvojminútové zostrihy tých najlepších záberov z hry do vybranej pesničky. Trendu sa pochopiteľne nevyhol ani Dodo a svoju prvú montáž nahral na novozaložený kanál Dodo EU. Spočiatku išlo len o obyčajné klipy, no neskôr to obohatil o svetoznáme pesničky a obdivuhodné herné výkony. Videá začali dosahovať miliónové zhliadnutia, pričom jeho meno sa stalo jedným z najznámejších vo Fortniteovej scéně. Víc lidí měl jakoby velký čísla na těch montážích, já jsem dělal Fortnite montáže, ale já jsem měl úplně největší, já jsem byl toho král, kámo. Jsem prostě měl average třeba 3 miliony views, jakoby. Myslím, že jsem byl známý i v té jakoby velké sféře, jestli znáš třeba Klixe, podle mě třeba i Ninja, i Tifu kámo zná. Povedomie sa nevytratilo ani po dlhšom čase a ľudia z iných krajín ho spoznávajú dokonca dodnes. Tak já normálně hraju třeba 1v1 na nějakých zahraničních mapách, jo. Třeba protože já mám svoji 1v1 mapu, ale třeba ve 2 ráno, ve 3 ráno jí moc nikdo nehraje, takže hraju jedný mapy ještě. A kámo tam se napojí prostě Francouzi, Italové a tak a reálně každý třetí mě kámo zná, což je úplně hustý. Dodovi sa vtedy však začalo dariť aj po inej než len hernej stránke. Vývojárska spoločnosť Epic Games oznámila vyplácanie 5% podielu tým tvorcom, ktorých sa hráči rozhodnú podporiť pri akomkoľvek nákupe v hre. Svetoznáme povedomie mu tak prinieslo 10 000 podporovateľov, pričom svoje herné skúsenosti využíval aj naďalej, čo prispelo k jednému z jeho najzárobkovejších mesiacov vôbec. Kolik to bylo? Hele, bylo to mezi milionem a 10 milionama. Mezi milionem a 10 milionama? No. Za jeden měsíc. Dobrý měsíc. Tento kanál je aktívny. Popičíme sa, skôlne úplne, akože pohode. Akože tomuto Dodo neviem čo povedať, ale som ani nevedel, že existuje, kamo. Akože ty kokse, že... Montáže ako vždycky šli, keď vieš urobiť reálne dobrú montáž, akože nie, že len po skillovej stránke, ale aj po editovacej, akože tie reálne idú, no. Ale že by ma zaujímalo, že mu to zarábalo, lebo viem, že vždycky tie krátke videá do tých 10 minút moc akože nekešovali, ale asi keď máš milióny z videí na ňom, tak aj keš. A to hlavne kvôli časovej náročnosti na vytvorenie jedného videa, ktoré môže zabrať až 100 hodín práce. No veď ty kokos, vezmi si, že máš 3-minútové video a koľko ti trvá. Tak raz chcel vrátiť a jeho snom je presadiť sa aj streamovaním v angličtine. Niekoľko podobných pokusov na kanáli už dokonca mal, no pre československé publikum zostali nedostupné. Kto však svojim
svojim zahraničným kanálom prerazil oveľa skôr než tým domácim, boli youtuberi Kluci z Prahy. Ikonické duo Janka Rubeša v spolupráci s Honzom Mikulkom boli dostupné. Podobných pokusov na kanáli už dokonca mal, no pre československé publikum zostali nedostupné. Aha. OK. Kto však svojim zahraničným kanálom prerazil oveľa skôr než tým domácim, boli youtuberi Kluci z Prahy. Ikonické duo Janka Rubeša v spolupráci s Honzom Mikulkom bojujú proti pražským podvodníkom už dlhé roky. Málo kto však vie, že ich cesty sa spojili ešte dávno predtým. Janek s podobným obsahom začal už v roku 2013, keď pre internetovú televíziu Stream.cz natáčal programy ako Život v luxuse či Praha versus Prachy. Tak ako aj v súčasnosti, aj tam sa zameriaval najmä na všelijaké turistické podvody. Nechýbali nepoctivé zmenárne či nebezpeční taxikári. Spolu s vtedajším kolegom a kameramanom Honzom dostali v roku 2016 nápad tieto skúsenosti posunúť ďalej a predstaviť ich najmä cieľovému publiku v zahraničí. Vytvorili tak anglický YouTube kanál pod názvom Honest Guide, čo v preklade znamenalo úprimný sprievodca. Keďže vo svojom zamestnaní už tvorili rovnaký typ videí, pre anglický kanál tak nemuseli vymýšľať vôbec nič nové. Janková výborná angličtina vďaka mnohým pobytom v Amerike urobila videá prirodzenými a odbery začali pribúdať už od prvého dňa. Po 4 rokoch úspešného pôsobenia sa rozhodli Českú televíziu Seznam opustiť a pre domácu scénu vytvorili nový, dnes už známy kanál Kluci z Prahy. Keďže už mali vybudované isté povedomie, za necelý mesiac dosiahli viac než 60 000 odberateľov. Vidím zatím hodně lidí. Takže to ani neviem, akože aká bola ich cesta tá Honest Guy. Ja viem iba, že boli Kluci z Prahy a že to hlavne akože ich poťahalo. A nakoniec ich poťahal hlavne Honest Guy, no. Kterým jsme pomohli, píšou nám permanentně, sdílejí s náma svý příběhy z Prahy. Je to neuvěřitelný, kolik lidí jsem díky tomu měl šanci potkat. Dnes sa ich zahraničný kanál blíži k... Myslíte, že by mal úspech aspoň minimálny, keby urobil niekto to isté v Bratislave? Ja si nemyslím. 2 miliónov odberateľov a turisti v Prahe ich spoznávajú. Možno v Košiciach. Kurva, zase som sa preklikol a dosť. Rovnaký typ videí pre anglický odsúdstvo vedomí. Zahraničný kanál blíži k hranici 2 miliónov odberateľov a turisti v Prahe ich spoznávajú takmer na každom kroku. Nás se často Češi ptají a na ten Honest Guide na to, jak někdo kouká, jo. No, na to kouká fakt hodně lidí, jo. A oni jsou pak třeba často v šoku, když Janka poznávají jako na ulici turisti. A je jich jako fakt hodně. A než byla korona, tak už to bylo fakt jako zběsilý. Vo videách pomohli nespočetnému množstvu ľudí a niektorým z nich dokonca aj zmenili život. Ak ťa ešte zaujíma, ako bežným ľuďom zmenili život aj iní youtuberi, nezabudni kliknúť na toto video. Za like. No ja či som videl, ale nejak ma to nesere. To až tak ma nejak nesere. Tam k tomu videu moc nemám čo povedať, no. Proste tohto som vedel, že Kluci z Prahy robia aj zahraničný kanál. Nevedel som, že to má až taký úspech, no. Vedel som, že to má úspech, ale nevedel som až taký, ale becka, no. Robia super vec a toho dodá, ani neviem, kto to kurva je, no. To je zaujímavé, že tu máme takéhoto niekoho zapatého.